Od byliniek do dielne. Máme tu dnes veľmi jednoduchý a vtipný projekt, ktorý vás, veríme, zaujme. A hneď si poviete, že sa vám na chalupe určite zíde. Ďalšou novinkou v našej jarnej sérii bude to, že sa prestriedajú viacerí majstri. Bude to také pestré a začne Erika, ktorá je veľmi šikovná, tak sme ju oslovili. A to, čo budeme dnes robiť, je jej nápad. Tak Erika, ty nám skús povedať, že ako si na to vôbec prišla a čo to ideme vytvárať? Káva a čaj neodmysliteľne patrí ku každodennému rituálu a preto som sa rozhodla, že si spravíme stojan, aby sme mali po ruke tú šálku. Keďže sme na chalupe, tak potrebujeme mať v dispozícii či malú alebo veľkú šálku, ale záleží na tom, koľko nás je ľudí. Takže z toho hľadiska by som si zobrala aj stojan, že či to budeme mať pre 4 alebo pre 5 alebo 2, tak záleží iba od toho, aký nájdeme samozrejme konár. Toto je tzv. Viacšálkový konár a tu sa ich zmestí naozaj veľa. Čo všetko na to potrebujeme, Erika? Tak samozrejme najprv potrebujeme ten konár. A potom, aby to bolo, keď je takýto veľký, tak potrebujeme mať niečo pevnejšie. Ja už som si pripravila takýto betónový podstavec. To už som si dávala do kyblíka tento betón aj s tým šrobikom, aby som to už potom mohla mať takto pripravené, aby to už bolo tvrdé, aby to bolo stabilné. Dobre. Takže stojan už máme hotový, ale aby sme dostali požadovanú tú výšku toho stojana, tak je treba to skrátiť. Tak. No, fantázia. A toto ešte môžeme využiť na niečo? Museli by sa ešte skrátiť tieto konáriky na také menšie a môže to slúžiť napríklad aj na stojan na kľúče. Perfektné. 2 v 1. Konáre sa nevyhadzujú. Sú to vlastne stojany. Takto si to prebrusíme. Iba tak dostratená. Nemusí to byť úplne odborne. Sme chalupári. Presne tak. Teraz si poskracujeme tieto konáriky. To budú vlastne držiaky. Ale necháme asi iba jednu, alebo vyskúšame. Najprv si to takto odstránime. Tak. Dobre. A ešte tento by sme potrebovali. A toto by sme na čo využili? No dobre, to bol vtip. Výhodou tohto náplavového dreva je aj to, že on je úplne vyčistený. Že už netreba dávať dole tú kôru, ale on už je takýto úplne hladučký, takže stačí iba trošku si ho očistiť. Niekedy býva aj taká nečistota, takže iba takto hladučku sa to odstráni. A kto chce, si môže dať nejaký náter, ale ja to nechávam takto prírodné. Áno, pekné to je takto. Takto som si pripravila tento šrobík, ale musíme si pozrieť, aký vrták by tam mohol byť. Musí byť menší, než je táto skrutka, aby sa nám to tam potom mohlo pripevniť dobre. Takže takto si to chytím. Opatrne. Môžeme vyskúšať, či to pôjde. Takto si to... A už iba takto zaskrutkujeme. A vôbec nemusí byť rovný ten stojan, záleží úplne, ako sa nám páči. Ale myslím si, že v jednoduchosti je krása. Tak. A rovných vecí je veľmi veľa. Áno, a krivých nie je zase až toľko. Tak si môžeme nejakú krivú urobiť. Tak, a ideme na tie A už je iba šálky. na nás, či pijeme veľkú kávu alebo malú. Všetko pijeme. Sme chalupári. Skúška správnosti. Tak to môžeme dať väčšiu. Aby sa to vyvážilo. Tak. Tu by sa možno tie maličké zmestili. Pozrite, doslova za 15 minút máte takýto krásny stojan na šálky. Keď pôjdete po nejakom brehu a uvidíte takéto krásne drevo, treba ho zobrať domov a urobiť si stojan na šálky a z toho, čo vám zostane, si môžete urobiť aj vešiak na kľúče. Alebo keď nájdeme ešte aj takýto malinký krásny kúsok dreva, tak tiež si to takto dáme a takisto môže slúžiť či ako stojan na malinkú kávu, alebo môžeme dať tiež na kľúče. A keď chalupárčite len 2, tak stačí takto stojan iba taký menší. tak. A môže byť aj vedľa seba. A ešte, aby som nezabudla, je treba tam dať takéto nálepky od spodu, aby nám nezničil povrch toho stolíka, alebo na čom to bude postavené. Áno.
Pekné však a jednoduché. A opäť len nápad a šikovné ruky. Ultra jednoduché, ale v konečnom dôsledku získate do kuchyne či jedálne na chalupe originálny funkčný kúsok, ktorý určite upúta. Tak hor sa hľadať materiál. Erikine dobré nápady ešte využijeme, ale teraz ideme ďalej.